Príjemné piatkové predpoludnie, dámy a páni. Ako viete, témou dnešnej tlačovej konferencie sú aktuálne štatistiky vývoja na trhu práce na Slovensku za apríl tohto roku a rovnako téma politiky zamestnanosti. Na úvod poprosím pána premiéra o krátke vyhlásenie k problematike, potom však dovolte ho ospravedlniť, pretože v zápätí má dôležitý pracovný program. Ďakujem pekne. Vážený pán minister, dámy a páni. Dovolte mi, aby som skonštatoval bez akéhokoľvek preháňania alebo zveličovania, že v rokoch 2012 až 2016 sa darilo na Slovensku realizovať úspešný model. Na jednej strane konsolidácie verejných financií, podpory hospodárskeho rastu, poklesu nezamestnanosti a získavania dodatočných zdrojov, efektívnejšieho výberu daní, boja proti daňovým únikom a úsporám v rámci reformy štátnej správy. Teší ma aj to, že došlo k zmene štruktúry hospodárskeho rastu, ktorý nie je ťahaný už výlučne len exportom, ale je už ťahaný aj domácim dopytom. Ja chcem zablahoželať rezortu, na pôde ktorého stojím, hoci to nie je jeho výlučná povinnosť. Pracovné miesta nevznikajú na ministerstve práce, ale vznikajú v ekonomike, v podnikaní a musia na tom participovať aj iné ministerstva. Ale predsa len najsystémovejší prístup k tejto problematike malo a bude mať vždy ministerstvo práce. Je preto dôležité zablahoželať a skonštatovať, že sme dosiahli úroveň pod 10% a za apríl 2016 v prípade miery evidovanej nezamestnanosti môžeme hovoriť o úrovni 9,64%. Ako sme už viackrát naznačovali, pomaly sa dostávame k magickej hranici, ktorá sa bude ťažko prekonávať, pretože tu máme rómskych spolubyvateľov, ktorí ovplyvňujú mieru nezamestnanosti. Máme tu skupinu ľudí, ktorí nechcú byť úmyselne zamestnaní, pretože sa boja exekúcií, ale je tu aj skupina ľudí, ktorí naďalej zneužívajú sociálny systém. Budeme osobitnú pozornosť venovať znevýhodneným skupinám, ale budeme osobitnú pozornosť aj ďalej venovať zneužívaniu sociálneho systému. Pán minister, veľmi pekne ďakujem za tieto výsledky, teším na to, pretože Slovensko potrebuje aj dobré správy, keďže médiá šíria len zlé správy. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť. Pán minister, ďakujem pekne.